Silné ženy regiónu. Sú všade okolo nás. Ženy v mladšom, strednom či pokročilejšom veku, ktorých osud vybočuje z klasických životných koľají. Napriek tomu nesú svoj kríž s úsmevom, berú svoj život s nadhľadom a okolie sa iba s údivom spýtuje, odkiaľ tá sila. My sa ich na to pre vás spýtame. Dlhoročná riaditeľka katolíckej spojenej školy nášho mesta, vždy aktívny lokálpatriot, osôbka, ktorá sa snaží za každú cenu vždy o konsenzus, rada spája ľudí, organizuje stretnutia, reprezentuje mesto na rôznych podujatiach aj zahraničných cestách. Katarína Hozlárová je zároveň poslankyňou nášho mesta, učiteľkou súkromnej jazykovej školy aj hráčkou na kontrabas. Mama 3 detí si nikdy v živote nevybrala tú ľahšiu cestu. Už 5 rokov žije so svojimi deťmi sama, no bez charizmatického úsmevu by ste ju stretli len ťažko. Ďakuje za životné skúšky, dodávajú jej silu. Ďakuje za každý úprimný úsmev, ktorý ju posunie ďalej. A teší sa z každého jedného dňa so svojimi deťmi. S tými pokrvnými aj s tými vo svojej škole. Riaditeľka cirkevnej školy a znovu zvolená poslankyňa mesta je známou osobnosťou tejto komunity. Toto všetko o nej možno teda už viete. Ja stále cítim, že sem patrím a tomuto mestu musím niečo odovzdať. Áno, som riaditeľka katolíckej spojenej školy už 10. rok a predtým som na tej istej škole pôsobila ako učiteľka. Takže celoživotný pedagóg, môžeme tak povedať? Ešte sa necítim, že celoživotný, doterajší život, áno, som prežila ako pedagóg. Okrem toho som matka. Narodila si sa teda v Nových Zámkoch, aj si tu vyrastala? Tu som chodila aj na základnú školu, aj na gymnázium. Ktorá základná škola to bola? To bola vtedy, my sme ešte vtedy chodili na Flengerku a potom sme pokračovali na základnej škole na ulici Boženy Nemcovej, keď ju postavili, to bola nová škola. A potom som prešla na gymnázium v Nových Zámkoch, kde som teda zmaturovala. Katarína chcela byť tlmočníčkou, lákali ju jazyky. Študovala hungaristiku, v tých časoch úplne nový odbor. A bolo to v období, keď sme sa rozdelili, teda bola Slovenská republika a ja som sa vtedy hlásila do Prahy, pretože len tam bol odbor anglický jazyk a španielský jazyk. To je to, čo som chcela. To nejak nevyšlo, neviem, a iste aj z mojej strany. Tak potom sme našli náhradné riešenie v Bratislave na Univerzite Komenského na Filozofickej fakulte. Otvárali jeden nový odbor a volalo sa to, že slovenský jazyk a literatúra a hungaristika. A on to bol nový odbor, ktorý bol zameraný a určený pre Slovákov, teda pre študentov slovenskej národnosti, ktorí v nejakej miere a v určitom rozsahu ovládajú maďarský jazyk. Teda pre tých Slovákov, ktorí vedia po maďarsky. Ty si vedela vždy po maďarsky? Ja som vedela vždy po maďarsky. Toto štúdium bolo určené pre vydavateľstva, pre kultúrne centra, pre nejaké prekladateľstvo, pre redakcie, pre maďarských redaktorov. Teda nebolo určené pre vyučovanie maďarského jazyka. Takže toto som ukončila. Cítim tú kulturológiu, kultúru. Áno, smerovalo to k tomu. Veľmi veľa predmetov bolo zameraných na maďarskú kultúru, maďarskú históriu, maďarské umenie dokonca tam bolo. Takže vyslovene to bolo na to, aby človek sa uplatnil v nejakej kultúrnej inštitúcii, ktorá je možno dvojjazyčná, alebo teda tu na juhu Slovenska. Bol to podľa nej dobrý vietor, ktorý ju zavial na túto školu. Predsa len tento región oceňuje dvojjazyčnosť. Zahraničné návštevy si veľakrát priam žiadajú maďarčinu na úrovni. K maďarčine pribudla neskôr aj angličtina. Katarína je kvalifikovaná angličtinárka. Jak som začala vyučovať ako učiteľka, tak bola možnosť ešte v tej dobe urobiť si ďalšiu kvalifikáciu, takže som si potom urobila štátnu skúšku a som teda úplne kvalifikovaná pre vyučovanie anglického jazyka. Táto silná žena regiónu mala vždy blízko k farnosti. Celé svoje detstvo a mladosť vyrastala a bola veľmi aktívna vo farnosti, teda v spoločenstve,
ktoré bolo pri farnosti. V tej minulej dobe to bolo trošku iné, bolo to také uzavretejšie a limitovanejšie. A potom, keď teda nastala zmena režimu a začali sa snahy o zriadenie cirkevnej školy na území mesta, tak ja som v tej dobe ešte nebola pritom až taká aktívna, ale keď prišla ponuka od vtedajšieho vedenia cirkevnej základnej školy Antona Bernoláka, tak som to brala ako, nechcem to povedať, že povinnosť, ale nejak ako automatickú voľbu. Teda, že ak mám ísť niekde učiť, tak áno, táto škola, pretože som súčasťou toho spoločenstva, som súčasťou tej komunity a to, čo viem a to, čoho som schopná, im chcem odovzdať. Svoju školu riaditeľka miluje a nevie si predstaviť, že by mala učiť inde. Išla si teda učiť na novo vybudovanú školu? Áno, vtedy mala škola 2 roky, keď som ja išla učiť. A stále si učila len tam? Stále som učila len tam a len tam budem učiť. Ak budem učiť, tak len tam. Našla si sa v učiteľstve? Áno, myslím, že to robím dobre, viem to robiť, teda to nehodnotím ja, to teda zhodnotím na základe možno nejakej spätnej väzby, ktorú aj podvedome cíti ten učiteľ a ten pedagóg. Nejde o to, že byť len obľúbený, lebo obľúbený učiteľ nie je vždy ten dobrý učiteľ, ale skôr ten vzťah učiteľ a žiak. Ten bol pre mňa vždy dôležitý a mám rada tie deti. A mám rada, keď sa stretávame alebo komunikujeme nielen počas hodín, ale ak vieme tie deti posunúť aj v inej oblasti. Ak ich vieme trošku usmerniť. A toto podľa mňa je obrovská moc učiteľa, ktorú často nevyužíva. Je ťažšie byť riaditeľom ako učiteľom? Toto ani nie je otázka. Áno, lebo učiť deti je ľahšie aj v dnešnej dobe, ako riadiť kolektív dospelých ľudí. Dobrý pedagóg musí mať detičky rád, ale treba ich vedieť aj usmerniť. No a keď už hovoríme o deťoch, povedzme si aj o 3 deťoch tejto silnej ženy regiónu. Moje deti. To je teraz taká moja srdcová záležitosť a moja rodina. Mám 3 deti. Najstaršia je Katarínka, po mne, lebo to meno sa mi vždy páčilo. Má 23 rokov. Miško má 21 a Zuzanka 19. Takže 3 deti, tak po 2 rokoch už sú dospelí a neviem, ako sa to podarilo, ale viac menej sú samostatní a takí rozvážni, že si vedia premyslieť a zvážiť, čo s tým svojim životom, hlavne dievčatá. Ale ženy sú vždy priebojnejšie, takže to tak je. Čím ich ráno púšťaš preč do sveta? Dievčatá sú už v Bratislave. Katarinka študuje katolícku filozofiu. Tiež som nevedela úplne prečo, ale teraz vidím, že to má rada, je v tom výborná a že jej to dáva pohľad na svet. Zaujíma sa o spoločenské dianie, zaujíma sa o kultúru. Ona odo mňa zatiaľ najviac zobrala tú angažovanosť a to, že musíme robiť niečo navyše. Lebo to, že niečo to robí každý, ale niečo navyše. Takže ona tam žije už 6. rok v Bratislave. A Zuzanka teraz bude maturovať po 5-ročnom štúdiu na konzervatóriu v Bratislave. Tiež študuje hudbu. Aj Katka vyštudovala hudbu. Vyštudovali klasický spev. Takže my sme tak hudobne založení. Takže my každé ráno začíname s Miškom, ktorý bude teraz tiež maturovať po 5 rokoch na hotelovej akadémii. A musím povedať, že máme veľmi dobrý vzťah. A keď to tak pozorujem okolo seba, tak možno až nadštandardný. Možno tým, že sme spolu dlho, už sami, tak nejako tak máme k sebe blízko a nemáme ani nejaké konflikty a nedorozumenia. Že vidím, že on má veľmi ku mne blízko a zase ako jediný chlap. Syn Miško je ideálnym chlapom v živote tejto ženy. A žiaľ v súčasnosti aj jediným. Tak chlap proste v istom momente zmení smer. Uh-huh. Ale nemám... Odkedy si sama s deťmi? Od 2013 sme sami s deťmi. Toto ste možno tiež nevedeli o Kataríne Hozlárovej a jej rodine.
Miško ma priniesol ešte do jednej oblasti, v ktorej sa angažujem, okrem toho, čo sme už povedali. Miško sa totiž narodil so zriedkavou genetickou chorobou. Miško je hemofilik, teda má hemofíliu. A to je znova vec, ktorá vás v živote niekam privedie. Najskôr prefacka, potom postaví, áno. Ale po 20 rokoch zistíte, že aj to malo zmysel a iste to má nejaký cieľ a že ten Pán Boh, ktorého ja verím, že on to všetko v mojom živote riadi, že on mal s tým nejaký zámer, aj má, hoci ešte neviem aký, ale že to neberiem ako trest vôbec. Čo znamená hemofília? Hemofília je zriedkavé ochorenie genetické a znamená to, že pacient, ktorý trpí týmto ochorením, mu chýba faktor na zrážanie krvi, jednoducho povedané. S touto zriedkavou chorobou žije v súčasnosti 5 ľudí v našom kraji. Teda volajú to aj kráľovská choroba, pretože najznámejšia prenášačka hemofílie bola kráľovna Viktória, anglická, a potom ešte syn posledného cára, Romanovcov, potomok Romanovcov, ich cárovič Alexej trpel touto chorobou. Miško sa naučil žiť opatrnejšie, akceptovať ihly, aj prísnejší životný režim. Nie je ten typ pokojného dieťaťa, Miško, on skôr je ten taký ten... Vždy sme na hemofilických táboroch hovorili, že hemofilici sú väčšinou tí živí zlí chlapci. No tak toto je prototyp, že on bol radšej v pohybe a hral futbal, lebo to sa nesmie, lyžuje, lebo to sa nesmie. Treba sa naučiť žiť s limitmi. To platí pre rodiny hemofilika niekoľkonásobne. Ale už teraz veľmi, veľmi limitovane, pretože tie kĺby sú predsa len už vystavené nejakej záťaži a už žiaľ v tomto veku on to cíti. Rodič hemofilika má veľkú celoživotnú úlohu. Takže on je si vedomý, že aj v budúcnosti on bude musieť si nájsť také zamestnanie, kde nebude vyžadované, kde sa nebude vyžadovať pohyb. Teda môžu aj hemofilici žiť spokojný život a plnohodnotný. Treba sa naučiť žiť s tými limitmi, ktoré človek má. Možno ste už počuli o každoročnom benefičnom koncerte pre Slovenské hemofilické združenie. Organizuje to táto žena v spolupráci s miestnou základnou umeleckou školou. A určite ste už počuli aj o novozámockom farskom hudobnom lete. Moje dievčatá už 5. rok, tento rok bude 5. ročník, čo organizujú jeden hudobný festival v našom meste, Novozámocké farské hudobné leto, čo bol teda ich nápad. Oni s tým prišli, že jednak spojiť farnosť a mesto, spojiť rôzne žánre hudby, pretože tam nie je len klasická hudba alebo organová hudba, ale je tam ľudová hudba, je tam dýchová hudba, proste rôzne žánre. A ja som naozaj veľmi hrdá. Na toto som hrdá v živote. Že toto som dosiahla, že dokázali mladí, napriek svojmu mladému veku, vytvoriť niečo od propagácie cez organizácie, cez zabezpečenie miestností umelcov. Ide o letné obdobie, čiže tým pádom tí ľudia trošku prídu do toho chládku kostola alebo aj na iné miesta. Na druhej strane dajú možnosť mladým študentom hudby alebo mladým hudobníkom, aby sa doma predstavili domácim divákom. Takže aj toto je benefit. Poďme na inú tému. Kedy si sa stala poslankyňou tohto mesta? Poslaneckú funkciu vykonávam teraz 3. volebné obdobie, čiže pred 8 rokmi. Keďže som sa vždy angažovala v tých verejných veciach a vo verejnom živote, tak a bola som teda členkou hnutia, bola som angažovaná aj v strane, tak ma teda oslovili s touto ponukou. Už vtedy som bola vo funkcii, vtedy som ešte nebola vo funkcii riaditeľky, bola som len ako učiteľka, takže som to išla vyskúšať. Dokonca ja som to už skúšala 4 roky predtým, vtedy to ešte nevyšlo, nebola som úspešná, až potom od roku 2010. Asi aj veľmi aktívnou poslankyňou, to treba povedať, že naozaj ťa všade vidieť, počuť, prijímaš návštevy, pomáhaš v kultúrnej oblasti, pomáhaš v práci našej televízii, čiže neberieš to na ľahkú váhu. Ako vnímaš túto funkciu, túto prácu? Je to niečo ako poslanie, alebo ako úloha, alebo ako, áno, poslanie a úloha.
Ak raz už som dostala tie hlasy a tú dôveru tých ľudí, tak ma to niekde zaväzuje. A musím urobiť to, čoho som schopná a čo v rámci svojich možností a znalostí môžem odovzdať. Keď ja teda sa angažujem v oblasti sociálnej, v oblasti kultúry a v oblasti školstva, tak považujem za povinnosť, aby som sa zaujímala o tieto oblasti, aby som sa zúčastňovala tých podujatí a tých akcií, ktoré sa v tejto oblasti konajú. Myslím si, že ten občan musí poslanca vidieť, musí ho stretnúť na jednotlivých podujatiach, musí mať možnosť mu povedať nejaké svoje názory alebo s ním niečo prediskutovať. Katka, v tomto s tebou v plnej miere súhlasím. A preto teda sa nevyhýbam týmto podujatiam a týmto aktivitám, ktoré sa v rámci mesta konajú. Povedzme si niečo o tvojich alebo vašich záľubách. V ostatných rokoch, vždy sme s deťmi veľa cestovali, ale v ostatných rokoch máme také veľmi pekné zvyky, že 2-krát do roka si urobíme nejaký výlet a väčšinou sú to metropoly okolitých štátov. Takže to sú také 3-4 dní, ktoré s deťmi všetci 4 strávime. A naozaj ja som za to tak vďačná, že všetci sú ešte ochotní ísť spolu ako rodina. A je to teda o tom poznávaní, oni sú ochotní počúvať aj moje reči o histórii a o tomto. Hoci keď teda ideme niekam a ja tak pozorujem, že aké je to krásne, tak už spomenú niečo o senilite a že mami už si moc sentimentálna. Ale dobre, to deti k tomu patrí. Deti sú kruté niekedy. V živote rodiny Hozlárovej má hudba dôležité postavenie. Majú všetky deti, aj ja. Máme hudobné vzdelanie základné, dievčatá dokonca teda aj stredné hudobné vzdelanie a sú kvalifikované aj ako hudobní pedagógovia. A ja dokonca som sa dala ešte aj na ďalšie štúdium, že okrem toho, že som absolvovala klavír, to sme ako všetci na základnej umeleckej škole, tak potom ešte aj 2 roky spev a Teraz ešte stále ma znesú, alebo teda to so mnou zvládajú v Sláčikovom komornom orchestri pri základnej umeleckej škole, kde teda som hráčkou na kontrabas. Je to také zaujímavé, ale pre mňa je to úžasný relax. Mne to veľmi pomáha. Mám rada ten tím ľudí. Hudobníci sú trošku takí iní, áno, niekedy negatívne, niekedy pozitívne, ale majú aj iný pohľad na svet. Okrem iného učí Katka aj na jazykovej škole. Mám niekoľko študentov na jazykovej škole angličtinu, áno. Predstavte si, popri všetkom vymenovanom je Katka pripravená dať zo seba stále viac. Tak by som si želala, keby som mohla ešte nájsť nejaký priestor na využitie tých mojich schopností, ktoré možno ešte mám a cítim, že by som mohla dať zo seba viac. Či to bude v školstve, alebo to bude niekde inde, to nechávam tak nejak na jemnú náhodu, alebo na nejakú Božiu vôľu. Ale som pripravená a cítim, že ešte som schopná uplatniť sa v nejakej takej pozícii, kde využijem tie svoje dary a tie svoje talenty, ktoré som dostala. Odkazov nájdete v tejto reportáži veľa, milí diváci. Pre rodiny s hemofilikom, pre učiteľov, pre ženy vo vedúcich funkciách, aj pre milovníkov hudby. Dúfame, že vás táto reportáž trochu inšpirovala. Aj keď iba k tomu, aby ste vykročili do ďalšieho dňa s úsmevom. Pretože pre nás sú dôležité aj úprimné, spokojné úsmevy. Silné ženy regiónu. Možno aj vy poznáte vo svojom okolí ženu, ktorej príbeh môže dodať silu iným. Nezvyčajný osud, životné peripetie, rozumný nadhľad a nasledovania hodné putovanie každodennosťou. Možno ste takou osobou práve vy. Dajte vedieť o sebe, o svojom okolí, upozornite nás na svoju kamarátku, kolegyňu či susedku. Prídeme a vyspovedáme ju. Ozvite sa. Možno ten príbeh pomôže niekomu inému niesť svoj kríž.